Keď sa spätne pozerám, to dávkovanie, ja som si čítal na termické štúdia Harvard, rozdelil DMT reality, že pri akom dávkovaní čo sa deje, čiže na začiatku máš threshold, čo znamená, že máš vizualizácie, geometriu, ktorú si v živote nedokázal vidieť. Nejako, toto je geometria, ktorá sú kruhy, trojuholníky, štvorce, oktagóny, pentagramy, rôzne farby, milióny druhov farb naraz a to mení podoby každú stotinu sekundy. Čiže to sú veci, ktoré si určite nedokázal zažiť na tomto svete, ale to nie sú ešte spirituálne zážitky ani zďaleka. To je threshold, to je veľmi najnižšia liga toho DMT a potom máš ďalej Magic Eye. A pri Magic Eye, keď ešte vydržíš mať otvorené oči tých prvých pár sekúnd, keď potiahneš DMT, rozpadne sa ti kompletne celá realita na kvantovú mechaniku. Úplne na kvantovú mechaniku. Ty vidíš všetko vo forme elektrónov a fotónov. Potom, keď odpadneš, tak vtedy